Doma nie, to mi povedal aj na ambasáde zaraz. V novembri som bola, on mi povedal najneskôršie do mája, čiže za pol roka sú tu. Tie vaše dcery. Ale na emigráku trikrát stratili dokumenty. A keď sme tam išli s tou kamarátkou, oni nemajú nič, keď začala next, ako keby sme boli zo skla, nás ani nevidela tá, no, do roztrhania a ľudí tam však na tom emigráku idete 6 hodín odsedieť kvôli tomu, že mi povedala, že to nemajú. Tak potom, ja už som bola taká nešťastná, chodila som na angličtinu a prišla jedna Polka, ktorá prišla za mužom po 7 rokoch, on bol tu na už. A tak som vravela, že aké mám problémy, a on mi vraví, vieš čo, choď do Batávie a tam kongresmen, a nie za ním, ale on má túto sekretárku Zuzana sú. A poviem vám, že sa povie, že stará dievka sa aj s chodníkom vadí, ale tejto budeme pucovať tam nevy topánky. Tá na svoju, keď som jej vysvetlila, a to teraz neviem dobré anglicky, a vtedy som ešte horšie. Táto bola malá, to sa pamätám, máji som začala chodiť za ňou. Každý týždeň som nariekala, že čo toto, že oni ako v tom máji prišli na ambasádu a tam mi povedali, že nevedia o ničom. Tak tá mi vraví, vypýtaj ešte všetky dokumenty, ako rodné listy, všetko. Tak zase museli naši ísť po to. A ja som to donesla a ona tá sú zo svojho osobného telefónu o 3 ráno volala do Ameriky na ambasádu. No už to viete, ona musí povedať ten svoj kód, však to je čísla, že ako ja som tu už vydatá, mám tu na už green cardu, muž je občan americký, tak na základe toho oni dostali potom víza semka, že ona nám to vybavila, tá sú. Keď prišli, tak ona, sme všetci, ja zobrala som takú vázičku túto, čo sú tieto, aha, čo je tam na peci, také tie podobné a neviem, čo to ešte, takú misku na ovocie, 3 veci. A tak sme hej to išli za ne, ako poďakovanie za to, že to nebolo úplatok, lebo to ona už vybavila. Tak sme hej to išli za nies, tej sú. Ale iba ona, neviem, keby nie ona, ale vidíš, vždy sa nájde, volá, že už v tom najhoršom, vždy sa volá, aké riešenie nájde.